Ahojte, sme tu zase. Loďka? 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 Startup initiated. Čo? Prečo ma búchaš? To je tvoja mačka? Áno. Aha, to je pekná mačka. Ako sa volá? Orion, ako tá čokoláda. Ňam, ňam. Je vôbec tvoj žalúdok jesť čokoládu? Čo? Je tvoj žalúdok vôbec tráviť čokoládu? Normálne nie, pretože ja som prehistorické zviera, takže nesmiem jesť čokoládu. Ani Orion nemôže. Není staré zviera, ale ich žalúdky to nemôžu tráviť. To je svatá pravda. Cítim podozrivosť. Aj ty, Loďka? Pupi. Tam je Among Us. Orion vie, že je nepriateľ. Orion, on vie, že je nepriateľ. Musím povedať, Orion. Musím povedať. Orion vie, že Among Us je jeho nepriateľ. Musíme ho zastreliť, no? Ináč Orion je asi silnejší než ja. No, pretože... Ja mu len viem dať bolesť. Orion ho vie, zničiť, ak by chcel. Ja už idem k vám. Prichádza Orion záchranca. Orion je dosť dobrý záchranca. To dalo strašne veľa damageu. Čo si ty dovoluješ, mačiak? Čo to? Ty si takú sprostú vec dovoluješ robiť, mačiak? A ukazovať mi prdelinku. Loďka. Orion odchádza. To je v pohode, nechajme ho tak. Ty si to dovoluješ takú sprostosť. Prečo si tak špinavý? Pretože... Počkaj, čo? Ja som špinavý. Neplač, ty crybaby. To si dovolíš robiť? Áno. Loďka, spravme kombo na ňo. Okidoki. Nuclear bomb incoming. Wow! To si dovolíš robiť? Ty si taký divný. Ja ťa chcem zabiť za to. Prečo som divný? Čo Charlie videla. To prosím ťa si strašne naslintal. A čo si spravil? Krava. Hej. Au. To bolo. Loďka, nukleárna bomba. Nuclear bombs incoming. Idem zotrať. No. Toto je dosť zlé. Vy to nemôžete dovolať robiť, pretože vy ste impostéri. Kto je jeden Among Usový charakter? Ja som Among Usový charakter. Takže
Kto by mohol byť impostor? Vy. My sme dinosaury a jedno. Idem pre mačku. OK. Ja zatiaľ idem Ja zatiaľ chcem, aby si sa pokakal. Dobre, musíš Oriana zavolať. Oriho, znič toho Among Usa. Nechce sa mnou. Oriana ideme zničiť. Orion, ty si taký zlý kocor. Ty si taký zlý. Vieš čo? Čo? Ty cheeseburger. Rozhodol som sa, že sa idem kidnapovať. Čo je toto za drámus? Musím tam ísť. Nie sú podozriví, ale tam bude niečo podozrivé. Orion, prečo bežíš? Among Us charakter. To je zlé. Ja ho idem zničiť. Prepáčte, Orion chce ísť dnu. OK. Ja nechcem tu byť na 120 hodín. Ja som tu zamrazol. Maminka, pomôž mi, prosím ťa. OK, som naspäť. Hej, Loďka. Prečo nespolu niečo spraviť? Nemal by si byť mŕtvý, niekoľkokrát si narazil do zeme. Ja som narazil do Among Usa. No, ja idem kidnapovať. A potom ja do neho zase narazím. Dobre, tak idem. To dosť bolelo. To si dovoluje robiť. Ja radšej musím ísť naspäť. Ja radšej si tu láškam. Yes, vyhrali sme. Konečne. Jej, to bolo dosť dobré. My sme proti tomuto sprostému typkovi vyhrali. Juhu. Jej. Som ešte živý. No hej, ale ignorujme to.